Svetlana, už budeš, ponáhlej sa. Jirku, už si v poriadku? Áno, som v poriadku. No. Lesov včera zjedol niečo, čo som nemal. Ale čo veď sme jedli to isté, nám nič nie je. Ozaj, a Viki, Lariska nespomínala toho nášho Tomiu Machuľu? Hej, spomínala, áno. Že si sa k nemu včera správal nezdvorilo. Ahojte! Servus! Ahoj! Prepáči, že vás ruším. Nie, akurát som čistila Sergejovi žalúdok za ten včerajšok. Viki, to je úplne v pohode, Tony má teraz úplne iné problémy. Áno, veď on má dnes zápas, nie? No, zápas je vo zvízdoch. Celý večer a celé ráno strel na záchode, asi nejaká črevná výroza, alebo ja neviem. No, cipana, tak asi tu dáco lita v ľúvce, ne? Bo aj mama s otcom tu behajú aj zlú štafetu. Sergej! Ale nechaj ho, veď hovorí pravdu. Tak dúfam, že vás to všetkých prejde, lebo Tony má hrozné stavy. Inak, Jerguš, prosím ťa, nemáš na to niečo? Ale samozrejme, mám. Sergej v kuchyni taký zelený prášok v tegliku. Dobre, hnedka to bude. Áno. No a tomu dáš, zaleješ to vodou a každé dve hodiny nech to vypije. Do večera by ho to mohlo prejsť. Dobre, tak ďakujem. Aj za Tonyho. Dobre, a odkaž mu naše srdečné pozdravia, že mu trimiame palce na zapase. No, tak to asi dnes nedá. Ďakujem veľmi pekne, som váš dĺžník. Počkaj, počkaj, vyprevadím ťa. Serus, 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 serus. Yes, chlapci, tiši! Ja viem, čo robím, neboj sa. No dobre, ale čakaj, čo si mu dal na toto zotavenie? Dúfam, že mu to nepomôže. Určite nie. Ten môj extrakt, to si musíš jednoducho vysedieť. Aj cipana, že ty si starý čortísko, ty si to dobre premyslel, takže dneska večer baví nás Charlitou. Svetlana! No tak čo je? Si už Svetlana! No cipana. Staroba? Oroba.